No, zdá sa mi to lepšie. Také presvetlené, priestrannejšie, praktickejšie, viac miesta, čo je dôležité. No, ako zatiaľ som spokojnejšia ako predtým. Lepšie sa tu pohybuje, hej? Bolo tu predtým mi prišlo, neviem, sme sa tu tlačili, veľa ľudí teraz, neviem, zdá sa mi, že je tu veľa ľudí, ale proste je tu lepšia možnosť pohybu. Toto je skôr na ten nový spôsob. Vidíme sa tu všetci dookola, pozeráte sa. Je to prehľadnejšie, lebo nie je to také vysoké, ako to kedysi tu bolo. No sú tu menšie uličky, tie stredné. Tuto medzi regálmi sú väčšie uličky, takže asi si to prispôsobili tak, aby tu mohlo byť viacej ľudí. Po novom sa ľudia hneď po príchode do predajne ocitnú v oddelení ovocia a zeleniny. Odstránila sa stredová regálová stena. To spôsobilo zväčšenie priestorov, čo ľudia v našej ankete oceňujú, no umožnilo to tiež zákazníkom rýchlejšie sa pohybovať medzi jednotlivými oddeleniami. Teraz sa mi to páči viac. Čo tu bolo predtým, pôsobilo menej prehľadne, ako je to teraz. No, je to rozsiahlejšie, rozložené. Všetko je napísané, takže aj ten, ktorý tu moc nechodí, tak si nájde, čo hľadá. Vyzerá to modernejšie, čo to prinesie, neviem. Ako som tu prvýkrát, takže ešte tu tak blúdim. Ale vyzerá to pekne. Pri rekonštrukcii mysleli manažéri predajne aj na orientáciu zákazníkov. Uľahčujú im ju nové, viditeľné 3D nápisy, ktoré označujú jednotlivé oddelenia. Je to prehľadnejšie, predtým sme sa tu zrážali a bolo to také málo prehľadné. Všetko po zemi porosypané, každý to chytal, hádzal. Vidím, to je čisté a prehľad. Pridali tu iné rozmiestnenie, myslím, že oblečenia, aby to zatraktívnili očividne, akože, aby to ľudia viac kupovali. A neviem, ja som zatiaľ prešla len od začiatku len potiaľto, čiže neviem to úplne tak zhodnotiť, to rozmiestnenie tých výrobkov, ale zatiaľ to oblečenie som si všimla. My tu bývame oproti, takže to je náš potravinový obchod. Veľmi nám chýbal, čo bolo zatvorené. V zrekonštruovanom obchode je k dispozícii takmer 3900 štvorcových metrov predajnej plochy. Pribudli aj nové samoobslužné pokladne či informačný pult. Pre televíziu Bratislava Eva Sládková.